Takže čau všetci, zdravím vás Ispen u nového videa. Áno, presne tak je to zas. A dneska to bude druhý diel z môjho ukazovania rôznych serverov. Paráda. Tak my sa vrhneme na to. Mám tu multiplayer a mám tu dneska 3 anglické servery. Bohužiaľ je to len pre originálnych hráčov, takže pre tých, čo majú kúpený Minecraft. A sú to Shotball, potom Mineplex a Hypixel. To sú 3, ktoré mám. Všetky 3 sú anglické. No, na Shotball sa pripojíte cez adresu play.shotball.net. Na Mineplex cez adresu eu.mineplex.com a na Hypixel mc.hypixel.net. Tak napríklad ukážeme si ten Shotball. No, klasicky sa pripravite na začiatku tu také blbosti, že máte tu hry, napríklad Annihilation, SB, neviem čo, proste nejaké tu hry, ktoré si môžete vybrať, neviem či to tu aj tu, nie, tak proste tu si vybráte nejakú hru a môžete hrať. Na Hypixel je proste to isté aj na Hypixeli. Takže aby som nezdržoval, aby som nemal trošičku aby som toho proste nemal veľa, tak ďakujem, že ste si pozreli moje ďalšie kratučké video a ahoj.